Takže čo dneska videa pri ďalšom videu a dneska ideme hrať BMX 3, pretože už vyšla a tu už som, tak môžeme to hrať, čo tu mám. OK, čo tu? OK, mám veľa vecí. Mňam, fajný drink. Áno, ja som to už predhral, aby som vám dal lepšie. OK, máme novú trasu. To je 4. Lebo ja som vám to samozrejme dal, aby ste mali lepší zážitok. Toto už je nová trasa. A môžeme skúsiť... trik. A tu musíš robiť triky. Radšej si dáme to tu naspäť. A toto si dám sem. Tak. Áno, nová trasa, hej. Hej, jak to dám preč? Dobre, mám všetko, hej, dobre, čau. Round. OK, už viem ako... Dlho som to nechal. Aha, už viem ako... And look at what I want to say. Ale to počkajte, to stavím to. OK, mám 5000, čo je veľa. Vtedy si som mal len 96. Pretože som nevedel robiť triky a som mal len 0. Predstavte, že 0. Teraz som mal 30. Áno, to je to stará mapa. Dám si vodičku. Novú. OK, môžeme ísť. Tu to dám, vyskočím, urobím pár trikov, hej. Ty hektio, pán. OK, stekry idú várať, ne? Aj dal do cieľa a aj ten dal do cieľa. OK, neviem, čo sme, o čo hrali, ale... Finále. Každému to inak vyšlo. Ak hovorím len 96, tak len toto som vyšlo. Chodím na druhé trase. Dneska mi to pomalí. Dám si vodu. Dobre. Ja som chcel tú druhú. Yes, som koľkatý. Triky, pár. OK. Wow, OK, môžeme ísť na speromu. OK. Takže. Pau, páne. Úplne čo on zase vyhral. Oho! Dobre, bomby aj je. OK, dobre, to už by sme mohli stať. Áno, to je nová trasa. To som už celé urobil. Toto 6. Pretože ja nehrám to furt, ja nekedy aj strihám videa. OK, to čo je? A to je voda? Hej. Som ani nevedel, že tu je voda. To je taká nová edícia, že tu je aj voda, no? Ja toto prehodím. OK, napijem sa.
Hopa. Wow, tak to bolo pecka. Nie, zase. Hopa. Toto bolo dobré. Ty kokos. Poďte. Prosím, ja to dám. Yes, mám to. Tornádo. What? 45 000? What? Skade? What? To čo? Nechápem. OK. Ešte si dáme 2 kola a môže by to byť koniec videa. Alebo fakt. Nemôžem točiť furt. Pretože mám ešte veľa vecí na práci. Mám ešte... Komu je čo všetko? Môžeme teraz si vyskúšať toto. Teda toto a toto. Takže teraz ideme toto. Takže vyskočíme z ľahučka. 200 bodov. Brzo to bude byť za viac. Tu vyskočím. Môžeme ešte bombos. Nie! Jak som mohol padnúť? Ja mám tiekie! Tak to bolo za nič. Toto bolo len za 200. No čo? Ja mám len 1000? Kedy si som mal už 5000 bodov. Ako fakt? Čo? Piky. Kokos. OK, 34 000. Takže teraz ideme posledné kolo. OK, môžeme ísť posledné kolo. Takže toto si otvoríme. Cash sharing. Pium. What the hell? OK, tu mám dačo. Super! Aj toto. Super! Už ďalej nič. OK, Katy, climb. Už ďalej nemám. A čo tu ešte? Teraz do... OK, všetko si tu. Dobre. Ale toto povypínam. Môžem dať si toto. Climb. OK, a to už je tu asi všetko, áno. Takže toto a toto. Toto. Urbej. Nemám výzvole. OK, tu už nič. Free page. Patik mail. OK. A 5 €. Tá coci. OK, a ideme posledné kolo. A som zvedavý na tomto tu. Teda toto tu.
No počkajte, kým si to prejdem. OK, tak to je o ničom. Takže ideme posledné kolo. A teraz ideme na toto tu. Tak. Novú trasu. OK, to je strašne zavedalo. To som mal 45 000. Nikdy viac som nemal. Takže 1000 zo začiatku. Nie, ja som mohol mať toľko veľa, to fakt. OK, na 800 som si to vyžadal, OK. Pum pum pim, pum pum globom. What? Jak? Som to pinčovaný. 1000, otvoríme plechovečku fajnovú. OK, máme už 15 000. Nie. Za 4000. OK, takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, nezabudnite aj zvonček. Čau, lúčim sa s vami. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber a samozrejme aj zvonček. Pa, pa!